ušanovať vyzvolenia z fašizmu, vyzvolenia z tej strašnej choroby. I Slovačina pamiatuje cej čas, bo i na teréne Slovačiny vážké dni bývali sa, vážké boje i vážké vtraty na žitiach. Ďakujeme i Ukrajincom, ktorí boli vojakami v armii sovietskej, v armii červonej, ktorí osvoboždali našu republiku. I na vypomínania cej i poďaky, i cích vážkých dní Slovačina tým, že stará sa o pamiatníky, že šanuje pamäť tých, ktorí stratili žitia v bojoch za našu slobodu, za našu spilnú slobodu európejskú, tak jakby stará sa o historičné, pietné místca, pamiatníky. Ministerstvo zákordonných správ zrobilo taký prehľad takých najvážlivších pamiatníkov druhej svetovej vojny. I teperia majú česť vytkrytí tú výstavku i spilne s vami, predstavníkami kraja, predstavníkami národa, ktorí ponovne trpí, vypomnúť, že nemožno tak, že musíme zrobiť vše, že by byl mier, že by byl spokoj, že by bolo minimálne v našej Európe i na celém svete, že by bolo dobre, že by bol mier. Tak je veľkou česťou, že taká vážlivá obsada, že vás mohu privítať v konzulství v cej deň i spilne s vami vzdať chvílinkoju tiši, chvílinkoju milčania, pamiať všich, ktorí polegli v boji za naše dobré, mírne roky až do sých por. I spomienku, že by Ukrajina žila v mieru, v dobrobite. Je prihotovaný medál dla generála našeho zviazku protifašistických bojovníkov. Je to pán generál major Davimuka Ihor Jaroslavovič.